potom sa schovám do postele. Môžeš, tak aj motor sa otočí. Ľudí, ale z kraja by si to mala zobrať, od stredu sa nezačína. Už vám zvoň. Ideš skákať, Gabo? Ne, ja sa schovám pred mýkou. No, a idem teraz odpredku, lebo... Pozri, už nás, Lebo sa bojíme zelené lode. už nás odviazalo. To je blbé, no. Je k tomu zelenému. Tam má vypnutú vysielačku. Tu je síce lodenica, ale teraz čonkovať nepôjdu, však sú v robote všetci. Trošku doľava, zníž rýchlosť. Úplne nám... Dobre, tak. Ešte rovno poď. Počkajte ma, Martin. Nechoď k nám, chceš na vodu. Predsedo, nepoď mne. Hotovo. Tie lobočky sa držia na tom jednom mieste stále, že? Hej. Ale není zlá, že jo? Dobre, máme vrtinu. Keď si zvykneš, tak už je dobrá.